Ahojte, vítajte v dnešnom videa. Dnešné video bude o tom, jak skúšame čokoládu Dorinu, keďže moja sestra sa volá Dorotka. Sice nie je to úplne podobné, ale proste Dorina skoro jak Dorotka. Máme tu karamelovú. Potom tu máme mliečnú. A teraz spolu. A potom tu máme orechovú. Alebo teda neviem akú. Najprv vyskúšame teda orechovú, lebo orechovú sme už mali, môžem to otvoriť. Orechovú sme už mali, prepáčte, že bez vás, ale tak proste viete. Boli sme tu, lebo zajtra už odchádzame, tak sme si museli dať. A my na dovolenkách kupujeme iba Dorinu. Takto vyzerá znútra, odriešková, takto vyzerá takto, je tu napísané Dorina. Keby si to nevideli prečítať, a takto vyzerá zozadu. Takto si prejdú, keby náhodou. OK. No. Taká kučí. Koľko dávaš 10? 8 z 10. Ja dávam 7. Čaute. Vítajte mi druhého strihu. Áno, vidíš. Teraz sme ochutnávať mliečnú Dorinu, to sme ešte neochutnávať. Dobre, Rebeka to za teba bude otvárať. Dorina bola moc sladká, hentá. Máme aj pohár vody, už vypili. Dorina skôr všetko, ja som tak trochu. Nožka, ale poďme na tú samotnú, vidíš, čokoládu. Urobilo to šup. Lebo keď to urobí šup, tak je to kvalita čokoláda, prepáč. Lebo ja svoju čokoládu považujem ako kvalitnú čokoládu, ale nie je to kvalitná čokoláda. To nie je tvoja čokoláda, Dorota. Mám pocit, že to urobilo. Napíšte správne do komentárov, že ktorá je najlepšia. Bolo to šup? No, počkaj. No tak mak. OK, jednu daj osobí. Lebo ja tu... Nie, ja som mala aj predtým dve. Aha, dobre, tak nechaj si. OK, 3, 2, 1. Taká istá ako tá oriešková, akurát bez orieškov. Táto je lepšia o trošku. Menej slabšia je. To je rôzne. Tak začala horšie. Tu ešte. A teraz ideme otvárať takúto Dorinu, je zlomená. Dorina je karamelová. Aj karamelová. Môžeš to